takže pripravíme si morského vlka s zredukovaným maslovým dashi vývarom, s chrumkavým pórikom, lotusovými čipsami a čili maslom. Pôvodne tento recept bol zložený z inej ryby, konkrétne z parmici škvrnitej, ale keďže je táto ryba veľmi, dá sa povedať, takou raritou a veľmi ťažko sa loví a nie je dostupná počas celého roka, rozhodli sme sa, že túto rybku zameníme za morského vlka, ktorá je taktiež dobrej kvality, ktorú máme možnosť teda dostať v dobrej kvalite a je vlastne dostupná počas celého roka. To sa potom bude zapekať s tým čili maslom. Čili maslo pôjde na vrch, tak aby sa pekne dostalo to maslo donútra, do tej rybky. Keďže chceme, aby ten pórik bol čo najchrumkavejší, najkrehkejší, tak ho pripravujeme len z tých vrchných častí, ktoré sú v podstate najtenšie z toho póriku. Aj každý pór, takisto jak cibula, má z tej spodnej strany tú blanu. Tú blanu potrebujeme dať dole. Kvôli tomu, aby ten pórik bol jemný. Potom ho nakrájame na čo najtenšie pásiky, julienne. Je veľmi dôležité pri zašľahávaní, aby vlastne ten hrniec bol v neustálom pohybe, lebo keď sa nám to maslo začne len takto topiť a roztopí sa tam príliš veľké množstvo, tak potom sa už to maslo do tej omačky nezašľahá, nebudeme mať peknú hustú konzistenciu, ktorú vlastne potrebujeme na to, aby to jedlo bolo kvázi dokonale. Pri tomto budeme musieť dbať na to, aby tento pórik nebol prevarený, aby si zachoval svoju peknú zelenú farbu, hej. A rybka sa naparuje minútu a potom zhruba minútku a pol je tam hore, hej. Malú špachtlu by som potreboval. Máme malú špachtlu?